Poď so mnou na túr cez 3 najobľúbenejšie rastlinné veľkoobchody v Bratislave. Prvý je určite Kurel, ktorý asi už niektorí poznáte z mojich príspevkov. Kurel je veľkoobchod s rastlinami, kde nájdete asi tak 1 000 000 doplnkov na aranžovanie, výzdobu, sviečky, rôzne vázy, nádoby, živé kvety, krásne kvetináče, ale aj slušný výber rastlín, niekedy dokonca aj pekné raritky. No v Kureli nemôže nakupovať každý. Ako som spomínala, ide o veľkosklad, takže pre nákup musíte byť podnikateľ a je potrebné sa registrovať. Druhý obchod je Storč. Ide opäť o veľkosklad a teda nákup v ňom funguje rovnako ako v Kureli. No na rozdiel od Kurelu si tu môžete dať aj kávu alebo menšie občerstvenie. Nájdeš tu živé kvety, tiež v celku veľký výber rastlín, i keď niekedy v horšej kondícii. Nachádzajú sa tu aj substráty, rôzne hnojivá a výber dekorácií k aranžovaniu. A tretí, posledný obchod, o ktorom vám poviem a na 1 000 000% ho všetci poznáte, je Hornbach. V posledných mesiacoch ma Hornbach s výberom rastlín príjemne prekvapuje. Za dobré ceny tam nájdete veľa rastlín a aj dosť veľký výber raritnejších kúskov. Bohužiaľ sa stáva, že ľudia v týchto reťazcoch kradnú a rastliny vytrhávajú z kvetináčov, čo je dosť smutné, najmä keď ide o niečo tak pekné ako sú rastliny. Pri všetkých troch obchodoch je potrebné dať si pozor na stav rastlín a škodcov, pretože tá starostlivosť je nulová v porovnaní s menšími podnikateľmi, ktorí venujú rastlinám 100% času. No a viac takýchto tipov nájdeš v mojom profile, tak ma nezabudni sledovať. Pá!